A krásne ráno vám želáme opäť dobré z Telerána. Dnešné Teleráno sa nesie v takom svadobnom duchu, pretože čoskoro na obrazovkách budeme môcť vidieť lákavú show Šaty snov. A aj pri tejto príležitosti sme radi, že prišla medzi nás Peťka Blesáková, herečka zo seriálu Mama na prenájom, pretože ideme vyzistiť, ako to na jej svadbe snov vyzeralo. Ahoj, dobré ráno. Dobré ránko. Vítajú na Teleráne, sme radi, že si prijala pozvanie a začneme vlastne z hurta. No tak prežila si jednak seriálovú svadbu, ale teraz aj tú skutočnú, ktorá bola lepšia? Tak samozrejme, že tá skutočná. Mm-hmm. Užila si si, hej? Užila som si. Lebo veľa krát sa hovorí, že práve nevesta a ženich, že majú z toho najväčší stres. Lebo ako keby musia obhospodariť všetko, aby sa tí hostia mali dobre, aby bola tá kapela, aby ten DJ, aj keď nie v tom prípade, že táto, ale iný DJ zahral, tak veľakrát sa hovorí, že tí mladomáželia si to ani tak neužijú. Presne tak, presne tomu som chcela aj predísť, lebo tým, že môj ocino je DJ a ja som s ním pomerne v skorom veku 15 alebo tak začala chodiť na svadby, pomáhať mu a spievať na svadbách. Čiže som zažila desiatky svadieb, na ktorých som videla, že väčšinou tí mladomáželia sú v strese, pod tlakom, aby všetko fungovalo, či sa páči hosťom, či sú spokojní s jedlom a zabúdajú myslieť často na seba a na ten okamih, ktorý by mali spolu prežívať a užívať to. Mm-hmm. Týmto spôsobom si asi aj naberala inšpiráciu a potom prišlo na tvoju svadbu. Ako vyzerala? Ako si to môžeme predstaviť? Čo sa dialo počas tvojho svadobného dňa? Čo sa dialo? Tak ja nesmiem zabudnúť na to, že nebyť moje sestry, ktorá je svadobná fotografka, a vzhľadom tomu, že ja nemám príliš veľa času popri nakrúcaniu, tak som celú organizáciu prenechala na ňu. Čiže jej za to veľmi ďakujem, lebo bez nej by tá svadba naozaj sa neuskutočnila. A ona to naplánovala do detailov, na presné minúty. Samozrejme, nevždy sa to dá presne naplánovať. Vždy tam príde nejaká nepredvídateľná udalosť. A ako sa stala aj nám. Aká? Povedz, to nás zaujíma. Tak úplný úvod a začiatok dňa bol taký, že môj už manžel stratil telefón pri tom všetkom zhone. Yes. Sme riešili pred obradom ešte jeho telefón a hľadali sme ho, čo sa nepodarilo, lebo ho zabudol na streche auta a skončil niekde na diaľnici. Takže toto bola taká malá nepríjemnosť, ale inak potom všetko išlo úplne hladko a skvele. Veríme, že už ma aj novia sa mu dovoláš. Že aj nevie, že k tomu písal s kamarátom, že všetko dobre ti prajem. A zaujímavosťou je aj to, že tvoj priateľ, teraz už manžel, že bol najprv tvojim osobným bankárom, alebo teda bankárom. A bolo to presne tak, ako z romantického filmu, že prišla si do banky niečo vybaviť a teraz ste sa pozreli na seba. Áno, tak on ma zaujal hlavne svojim humorom, pretože ja som prišla do banky nejaké veci riešiť a prišiel za mnou, predstavil sa mi, že je môj osobný bankár, ale ja tým, že som mala na hlave práve taký menší úraz, takú jazvičku, tak sa ma spýtal, či v divadle skúšame Harry Pottera. A hneď s jazvou. Takže týmto ma zaujal, lebo ja Harry Pottera naozaj veľmi mám rada, už od puberty, vlastne od detstva. A vlastne týmto navštevovaním banky a riešením rôznych finančných vecí sme sa častejšie stretávali. Mm. On navštevoval divadlo pomerne často. Náhoda. Myslím si. Dokonca sa mi podaril taký malý trapas. Ja to prezradím. Ale my herci sme takí kontaktní. My sa radi zvítame, poboskáme na jedno ličko, na druhé. A tým, že už som tak pravidelne tam chodila, už som ho vnímala ako kamaráta, tak som mu priniesla nejaké dokumenty a automaticky som ho proste poboskala. Ahoj. A on len zostal obarený stáť, že toto ešte od klientky nezažil. Tak si ho doberali všetci kolegovia a ja som len zostala tiež v takom šoku a rýchlo som utekala. Ale bolo to také spontánne. No a akože prelomilo to rady. A vlastne nič sa nedialo, lebo teraz ste manželia. Takže takto to malo byť. Presne. My sme si dnes celé ráno aj hovorili o tom, aké sú trendy na rok 2023, čo sa týka svadobných šat a oblekov. Aké si mala tie svadobné šaty a ako si ich vyberala? Ja som mala, myslím, že nie príliš typické princeznovské šaty, ako väčšina neviest si vyberá. Mala som úzke obtiahnuté šaty. Áno, vidíme. Strich, myslím, že morská panna sa tomu hovorí. Uh-huh. Ale mala som tri verzie vlastne šiat. Chcela som do kostola ísť decentne, jemne, aj zahalená, alebo predsa len kostol. Takže som mala sukničku
do kostola a ešte aj pod šatami vlastne taký, také telové, ako by som to povedala, takú telovú látku, lebo tie šaty majú priesvitné, vlastne priesvitný spodok, že by bolo vidieť nohy. Čo som do kostola nechcela. Čiže pomaly po obrade som postupne všetko začala zhadzovať. A jednak aj som rátala s tým, že bude teplo, leto. Takže som chcela šaty s holým chrbátom a čo najvoľnejšie. A platilo aj u vás také, že manžel nemohol ťa vidieť ešte predtým, ako až pri obrade v tých svadobných šatách? Presne na tom sme sa dohodli. Okay, ako reagoval? Lebo my už sme mali dnes veľa videí zaujímavých, kedy muži dokonca sa rozplačú a jedno s druhým. Či teda to bol aj váš prípad? No, my sme si trošku neporozumeli v tom, že ja som mu hovorila, že nestretneme sa samozrejme, až v kostole sa vidíme. Ale rátala som s tým, že keď budem chádzať do kostola, že sa bude môcť pozerať. On to pochopil, takže sa nemôže pozerať. Nemôže sa pozerať. Tak celý čas bol. A až keď sme sa vlastne stretli pri oltári, tak sme sa takto na seba pozreli. Ste obidva vystresovaní. A teraz ješ pred farárom a on takto hovorí: "O, dobre." No, ale tam sa mi tiež stal taký trápas hneď v kostole na úvod. A zo začiatku som nemala, teda že nepociťovala som žiadny stres, ale ako náhle som vchádzala do kostola, tak mi otec hovorí, že ty si sa celá triasla, že som ti hovoril, že prosím ťa, že predstav si, že to je film, lenže ja som si pristúpila šaty, ako som išla po schodoch a odopla sa mi suknička. A teraz všetky oči už na mňa, ako vchádzam do kostola, krásna hudba, moja kolegynka Silvika Soldová mi spievala na svadbe a kamarátka Magda Izakovičová mi hrala na čele, čiže to bolo naozaj krásne, dojímavé. Na mne v tom momente proste sa odopla tá sukňa. Všetci na mňa, ja som sa to snažila nájsť tam a zapnúť naspäť. Chvála Bohu, sa podarilo. A bolo to krásne, len teda mala som ohromnú trému. Teda. No, môžem aj ja zo svojej skúsenosti potvrdiť, že je to úplne niečo iné. Iná životná situácia, kedy má človek harču v hrdle. No ja sa ešte neviem vyjadriť, tak idem vám veriť. Ale je to tak, je to tak. Mama na prenájom je seriál, ktorý je veľmi populárny, teda Otočame list teraz, je veľmi populárny. Vy s nej oddychnete herci ani cez leto asi však? Nie, ideme stále, točíme ďalšiu sériu. Oddychneme si na dovolenke, ktorá aj mňa čaká o pár dní, tak sa veľmi teším a budem mať inak dovolenku spojenú práve so svadobným fotením. Tým, že sme sa pred svadbou nevideli, tak sme si dohodli svadobné fotenie v Benátkach. V Benátkach. Tam aj zotrvate pár dní, idete cestovať po Taliansku? Alebo Najskôr ideme na Sicíliu a odtiaľ letíme do Benátok, kde sa stretneme vlastne s fotografkou a spojíme to vlastne s dovolenkou. Dobre si to vymyslela. Budeš krásne opálená, že tá farba na tých fotkách to tak vynikne. Šaty balíš do kufra, berieš ich so sebou? Šaty balím do kufra, takže celú cestu. Takže všetci iné si darú dvoje plavky, dve trička, dva uteráky. Moc mi toho neostane. Ale Petra, tá si berie normálne, že komplet garderobu. Vieš, že super, že si bola taká otvorená, že si prišla nám tak porozprávať do Tolerána a zároveň si priznala aj také tie veci, ktoré sa vám udeli. A je to ľudské a je to pekné. Takže máme radi takéto zákulisné veci. Ja sa teším, že ste ma pozvali. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujeme veľmi. Krásne žiariš, nech si to vydrží. Pozdravujeme aj tvojho pána manžela. Ďakujem, pozdravím. Veríme, že budete mať šťastný spoločný život. Ano. A sa budeš takto usmievať. Držíme vám veľmi palce. Je to na ňom, tak pán manžel. Ďakujem veľmi. Ďakujem, teda Otočame list teraz. Je veľmi populárny. Vy s nej oddychnete herci ani cez leto asi však? Nie, ideme stále, točíme ďalšiu sériu. Oddychneme si na dovolenke, ktorá aj mňa čaká o pár dní, tak sa veľmi teším a budem mať inak dovolenku spojenú práve so svadobným fotením. Tým, že sme sa pred svadbou nevideli, tak sme si dohodli svadobné fotenie v Benátkach. V Benátkach. Tam aj zotrvate pár dní, idete cestovať po Taliansku? Alebo Najskôr ideme na Sicíliu a odtiaľ letíme do Benátok, kde sa stretneme vlastne s fotografkou a spojíme to vlastne s dovolenkou. Dobre si to vymyslela. Budeš krásne opálená, že tá farba na tých fotkách to tak vynikne. Šaty balíš do kufra, berieš ich so sebou? Šaty balím do kufra. Takže celú cestu, takže všetci iné veci už. Všetci si darú dvoje plavky, dve trička, dva uteráky. Moc mi toho neostane. Ale Petra, tá si berie normálne, že komplet garderobu. Vieš, že super, že si bola taká otvorená, že si prišla nám tak porozprávať do Tolerána a zároveň si priznala aj také tie veci, ktoré sa vám udeli. A je to ľudské a je to pekné. A máme radi takéto zákulisné veci. Ja sa teším, že ste ma pozvali.